Lová televízia, joj. Herec Roman Luknár má za sebou množstvo zaujímavých hereckých skúseností. Tak ako každý, aj on mal obdobie, ktoré na úlohy a tým pádom aj na financie nebolo bohaté, ale nikdy nezobral žiadnu rolu iba pre peniaze. Podľa čoho si teda vyberá? Roman Luknár na to ide inak. Keď dostane finančne zaujímavú ponuku, najskôr sa pozrie na to, s kým by ten projekt robil. Na ľuďoch jeho výber totiž stojí a padá. Túto filozofiu už má roky a prebrali ju od neho aj niektoré kolegyne. Iva Chilková, ktorá už teraz pred dvomi rokmi, keď sme spolu točili, hovorí: Románku, ja už to dělám přesně jak ty, ja sa neptám, kolik za to a kolik dnů. A s kým tam budu hrát, to jsem slyšela už od tebe před 20 lety, já jsem pořád tomu nerozuměla, už dnes tomu rozumím. A máš pravdu. Je tento herecký svet s týmito ľuďmi taký, ako sa o ňom hovorí? Že sú tam tí ľudia takí, že povrchní? Či je záleží to človek od človeka? Oni nie sú povrchní, oni väčšinou to sú diagnózy. Oni pochopia, alebo chcú si hovoriť, že sú herci a herečky, to sú ľudia tak zahladení sami do seba a nevidia nikoho okolo seba. Pritom sú v tom kolektíve, v tom divadle, kde je ďalších 8 herečiek a ďalších 8 hercov. A furt sa tváre, sú strašní kamaráti a závidia si aj nos medzi očami. Aj preto sa tohoto sveta stráni. Ja som tam bol, z toho som oslepol. A už preto tam nechodím do toho kolektívu. Kolektív mi nerobí dobre nápleť, vieš. Petra Poláčik.